Otázka ženy na Filipínach. No, to je debata, ti poviem, to na to nebude stačiť niekoľko hodín rozprávať o tom. To možno spravíme ako sériu videí na otázku ženy. Filipínky sú citlivé, krásne, milé, starostlivé. Vedia sa postarať o domácnosť, o rodinu a v podstate aj o chlapa. Ísť hľadať ženu na Filipíny je ako ísť do hory po drevo. Zaručenie niečo domov prinesieš, avšak bacha na to. Určite neodporúčam sa vrhnúť po hlave do nejakého burlivého a vážneho vzťahu, nakoľko... čo je vraveť? Skúsenosti sa mi vynárajú teraz akurát. Sú to ženy, stále sú to ženy. To znamená, či je to Slovenka, či je to Filipínka, či je to Češka, vždy je to žena a ženy ma okameňujú. Takže dámy, poprosím vypnúť a spať. Toto je len pre chlapov debata. Takže je tu veľa žien a je tu veľa nezadaných žien a je tu veľa krásnych žien. Vybrať si nejakú je celkom fakt náročné, lebo tam je krásna a tam je ešte krajšia a tam je ešte krajšia a tam je ešte krajšia a za každým uvidíš ešte nejakú lepšiu a musíš si fakt rozmyslieť, či chceš aj len krásnu, či chceš aj inteligentnú, či chceš aj takú alebo onakú, aj do koča, aj do voza, či chceš paničku alebo či chceš dievča na farmu alebo z farmy a od toho sa odvíjajú potom aj všetky ďalšie kroky, ktoré by si chcel ďalej podniknúť. Každopádne, tých nezadaných je tu mraky. Tu nestretnúť nezadanú Filipínku je brutál. To akože, každý deň sa ma pýta, to ani neviem spočítať, každý deň množstvo. Nenájdeš mi nejakého kamaráta z Európy, zo Slovenska, z tvojej krajiny, z Ameriky. Za prvé nie sú z Ameriky, za druhé za toľko kamarátov nemám toľko, čo je tu nezadaných žien. Takže slobodní mládenci, rozvedení, bezdetní, s deťmi, dokonca aj opačne orientovaní by si tu našli. Nie je problém. Chceš ženu, chceš ladyboya, kohokoľvek nájdeš. Stačí prísť a tu je toho navrak. Filipínky sú drahé. S tým treba počítať, že Filipínky sú drahé. Ako náhle sa pustíš do randenia s nejakou Filipínkou, musíš počítať s tým, že to bude dobrý balíček, akože to bude palka jak hovado. Ako no zo začiatku sa tváriš, trošku tam, trošku tam. Dobre, zase sú výnimky, ktoré nie sú, povedzme, že až tak extrémne finančne náročné. Začínajú akože tie bežné potreby, ale zapamätaj si jednu vec. Ty, aj keď sa rozhodneš mať vzťah s nejakou Filipínkou a rozhodnete sa, že sa chcete vziať, zaručenie nie je na Filipínach v prvom rade, to si rozmyslí, lebo tu na tak, že rozvod neexistuje a anulácia rozvodu minimálne 8 rokov. To znamená, že keby som si ja teraz povedal, že teraz chcem rozvod, tak minimálne 8 rokov nemám šancu. A je to brutálne drahé, je to drahšie ako slovenské rozvody. Ďalšia vec, ty keď sa dáš do vzťahu s Filipínkou, neberieš si len tú Filipínku, berieš si celú rodinu. Nie len súrodencov a rodičov, ale aj bratrancov, sesternice z prvého, z druhého až do neviem koľkatého kolena. Rozmýšľaj predtým, než vstúpiš do hovna. Neviem, môže sa na YouTube povedať hovno? Áno. Čo ti poviem, však si pozri obrázky, no Filipínky sú krásne, to zase darmo, len musíš si rozmyslieť, že či naozaj do takého niečoho chceš ísť. A je pravda, že tu funguje aj taký ten sexturizmus, avšak neodporúčam. A väčšinou tí, čo si myslia, že áno, tak to potom zvyčajne vidie veľmi, veľmi draho. Bacha na to, ako sa prezentuješ, lebo čím viac peňazí ukážeš, tým horšie pre teba. A ja tých peňazí nemám veľa a tiež akože mám čo robiť, aby som to utiehol celú domácnosť. A momentálne teraz som na tom tak, že ani príjem, ani relatívne akože robím, ale snažím sa zbaviť tých vecí, čo som ponakupoval do obchodu, ešte keď sme mali obchod. A keby nebolo toho, tak akože už som ponenádne, že bez peňazí. A preto sa prihlás na odber a zdieľaj so svojimi priateľmi, aby som sa dokázal tu trošku nejako uživiť, lebo ináč umrem. Ako hovorím, odišiel som zo Slovenska na Filipíny, aby som nemusel žrať každý deň iPhonky. Teraz nežeriem iPhonky, teraz žeriem pancit canton, čo je vlastne obdoba iPhone. Ale mám tomu aj vajce občas nie. Skôr nie ako áno. No je to zážitok s tými ženami tu. Ako čo ti poviem? Ženy sú akože brutálne. Ale neviem ako začať, kde začať, pretože tá téma žien to je fakt, že obrovské. To je obrovská téma, ktorá je na dlho. Takže ak máš konkrétnejšie otázky k ženám, napíš mi dole do komentára pod video a ja si tie otázky prečítam a potom zase natočím nejaké ďalšie video pokračovanie k tomuto. Takže ty kokos, on, chlapisko, normálne cudzinec, prišiel k ním domov, ten turista, ten cudzinec chrápal so ženou, Filipínkou a jej muž